Matematika s IETIM, venujeme sa tu učiacemu systému SmartBox. SmartBox umožňuje inteligentne sa naučiť danú tému. Ak sa žiak danú tému naučí, tak sa mu objaví naučenosť 100%. Teraz si na reálnom príklade ukážeme, či to naozaj tak je. Či žiaka, ktorého systém vyhodnotí tak, že mu povie, vie všetko, či tento žiak naozaj všetko vie. Ukážeme si to na reálnych príkladoch, takže keď budem to video strihať, budem ho musieť výnimočne strihať, tak tie mená zakriem. Tak máme tu triedu, 6B, dostali úlohu s menom uholajú veľkosť. Mali sa to naučiť. Ten názov nie je celkom presný, aby som tam dal uhol, os uhla a jeho veľkosť, ale nemám možnosť si pripravené témy meniť, upravovať. To je nevýhoda tohto systému SmartBox, že musím pracovať s tým, čo mám. Nemôžem si to prispôsobovať sebe. Takže dáme si prehľad po žiakoch. Vidíme, že všetci žiaci, ktorí tú úlohu robili, ju naozaj aj urobili. Vidíme, naučenosť je 100%. Vyberme si žiaka, ktorý mal nejaké problémy, problémov 10%. Pozrieme si, v čom mal problémy. Mal problémy s touto úlohou. Pozrieme si, v čom sa zmýlil. V tomto teste, v tejto úlohe sú tri veľmi podobné úlohy a to je dobré, aby si žiaci uvedomili ten rozdiel zadania. Zadanie treba pozorne prečítať. Máme úhol AVC, to je ten celkový úhol, polprianka VB je jeho os. To je, dá sa povedať, spoločné zadanie pre tri typy úloh, ale sú tri rôzne otázky. Ak uhol AVC, čiže ten celkový uhol, má nejakú veľkosť, tak veľkosť toho uhla AVB treba určiť. Nie je to úplne nezmyselná odpoveď 22 stupňov, ale to by muselo byť to zadanie trochu iné. Takže žiak na tú úlohu, dá sa povedať, trochu rozmýšľal, ale dal nesprávnu odpoveď. Správna odpoveď je 11. Máme tu aj vysvetlenie. Os uhla rozdeľuje uhol na dve polovice, takže veľkosť daného uhla bude 11. Vyzerá to tak, že žiak to pochopil, pretože keď dostal tú úlohu znovu s inými číslami, to je dynamický typ úlohy, tak už zistil, že 72 deleno 2 je 36. Takže zdalo by sa, že sa to žiak naučil. Pri dynamických úlohách platí to, nesprávnu odpoveď nahradí jedna správna. Keby sa pomýlil nejaké statickej úlohe, tak by musel tú nesprávnu odpoveď nahradiť dvoma správnymi. Problém mal aj s týmto príkladom. Opäť to isté zadanie, uhol AVC, polprianka VB os. A teraz uhol AVB, čiže ten polovičný uhol, má veľkosť 67. A pýtame sa na veľkosť celého uhla. Vyzerá to, že žiak to videl dvomi, lenže teraz je iná situácia. Poznáme polovičný uhol, chceme uhol celkový, takže to musíme násobiť dvomi. Zdá sa, že to žiak pochopil a už keď dostal druhý príklad tohto typu s inými číslami, takže dynamická otázka 45 x 2, 90. Takže vyhodnotenie naučenosti 100%. Teraz si pozrieme, ako dopadla pre tohto žiaka skúška ohňom, čo je test. Test sa dá robiť iba jedenkrát. Jeho cieľom nie je naučiť, cieľom je otestovať. Na rozdiel od domácej úlohy, ktorú ja volám pochopka, cieľom domácej úlohy je pochopiť.
Cieľom testu je otestovať. Tak pozrieme sa, ako dopadal test pre tohto žiaka. Mal by to urobiť na 100%, veď sa to naučil. A vidíme, že to urobil iba polovične. Keď to dáme dokonca v bodoch, tak pod 50%. Získal iba 5 bodov z 12, pretože sú úlohy rôznej obťažnosti. A to, čo sa zdalo, že pochopil, vidíme, že nepochopil. Že to bola len náhoda. Všimol si, že treba niekde deliť, niekde násobiť a náhodou mu to vyšlo. Opäť nie, nezmyselná odpoveď, ale je jasné, že žiak si pozorne neprečítal buď zadanie, alebo to v tej úlohe iba tak intuitívne typoval, dával tie výsledky. Uvedomuje si, že tam sa niekedy násobí dvomi, niekedy delí dvomi, niekedy sa dáva to isté. Tu zvolil možnosť to isté, ale to tu nie je správne, pretože poznáme veľkosť celého uhla a chceme zistiť veľkosť toho polovičného, takže tu sa malo deliť. V ďalšej úlohe, ktorú mal zle, tu sa malo násobiť dvomi, on dal opäť to isté číslo. Myslím, že aj v minulej úlohe dal to isté číslo. Pozriem si to ešte raz. Áno, tu dal tiež to isté. Dokonca urobil zle aj úlohu, ktorú urobil predtým dobre. Podľa môjho názoru by sa malo zmeniť na Smartbooks nasledovne. K defaultnému algoritmu, ktorý implementuje to učenie, inteligentné učenie, by sa mali pridať ďalšie minimálne dve možnosti. Prvou možnosťou by malo byť to, že aby sa chyba musela vždy napraviť dvomi správnymi odpoveďami. Je jedno, či je tá otázka dynamická, či je otázka statická. Vždy napraviť chybu dvomi správnymi odpoveďmi. Druhou možnosťou by bolo ešte sprísnenie tejto metódy tak, že hociakú chybu, či už pri statickej alebo dynamickej otázke, by bolo treba napraviť dvomi správnymi odpoveďami, ale tieto správne odpovede by museli nasledovať po sebe. Keď sa vrátime k tomu prvému návrhu a ukážeme si to, alebo predstavíme si to pomocou tých obdlžníkov, tak po červenom obdlžníku by vždy musel nasledovať po správnej odpovede žltý obdlžník a až potom zelený. Bez ohľadu, či je otázka statická alebo dynamická. A pri tom poslednom návrhu, najprísnejšom, keď by bolo treba odpovedať dva razy správne po prvej nesprávnej odpovedi, by sa mohlo stať, že po červenom obdlžníku by prišiel žltý obdlžník, ak žiak odpovie správne a ak odpovie na tú istú otázku o chvíľu neskôr opäť nesprávne, tá žltá farba by sa zmenila späť na červenú. To by bola implementácia toho, že treba odpovedať dva razy po sebe správne. Takže by tu mohli byť také sekvencie červená, žltá, červená, žltá, zelená. Vždy musí odpovedať žiak dvakrát po sebe správne. A myslím, že to by pomohlo aj tomu žiakovi, ktorého výsledky sme sledovali v tomto videu. A dokonca by bolo dobré, keby sa tieto rôzne algoritmy dali prideliť nie celkovo celej triede, ale iba vybraným žiakom. Keby som vedel, že niektorý žiak chce tú úlohu mať čo najrýchlejšie za sebou, nezáleží mu na tom, či sa niečo naučí, či nenaučí, len aby mal tú úlohu, tak by som mu dal práve ten najprísnejší algoritmus, aby som ho donútil to aj pochopiť. Nielen tak povrchne si všimnúť, že raz sa to delí dvomi, raz násobí dvomi, raz sa to číslo opisuje a naučeno to dosiahne 100%, ale v skutočnosti to na 100% nie je.